Terezín je pre mňa miesto, kde som sa narodil, o ktorom som celý život nič nevedel. Bol som tu prvýkrát v roku 1990, vtedy som prvýkrát videl originálny dokument o tom, kedy sa moja mama, odkiaľ sem prišla s mojim bratom. Terezín je pre mňa symbol údelu našej rodiny. Dneska som tu už asi 6. krát. Je to zvláštne mesto. Tu boli medené tabuľky s menami ľudí, ktorí sú tu pochovaní a nejaký hajzel ich vypáčil a predal do zberných surovín. V pevnosti sa popravovalo a bolo to väzenie. Koncentrák bol v meste. Tam bolo niekoľko desiatok tisíc ľudí, tu nám bolo niekoľko tisícov. Pôvodne boli skutočne tí väzni koncentračných táborov chápaní ako otrocká pracovná sila. Zadarmo a od nevidím do nevidím. Vraždiť sa začalo až neskôr. Ale absurdita toho sloganu práca oslobodzuje, to tam naprosto uniká. A aj nemá cenu sa nad tým zamýšľať. Dom šéfa tábora, tak on tam mal svoju rodinu, on tam mal svoju zeleninovú záhradku, on tam mal svojho pejska, detičky. To boli úradníci, veľmi výkonní, veľmi disciplinovaní a náplňou ich práce bolo zabíjať a pripravovať na zabíjanie ľudí. Viem si predstaviť, že si večer pustil Wagnera alebo otvoril si nejakú náročnú literatúru. Eichmann v Jeruzaleme pred súdom ani na 5 minút nezapochyboval o tom, že je nevinný. A koľko je rokov po vojne? Však vojna skončila v 45., teraz máš 2008, to je 63 rokov. Ja mám pocit, že tí ľudia s tým mestom nespravili vôbec nič, ale nie z piety k pôvodnej fazóne, jak v histórii tohto mesta, ale pretože nemajú radi. Ale to je zvláštna mentalita ľudí, ktorí nemajú radi miesto, kde žijú. Kde chodia do práce, kde vychovávajú deti. To je istý typ postihnutosti. To je prekliatie tohoto miesta, ale ja tomu nerozumiem. To bola vždycky železnica, ktorá spojovala Terezín so svetom, ale keď tu bol koncentrák, tak to bolo výkladište ľudí. Sem prichádzali transporty zo Serede a z celej Európy. Sú nás tí ľudia, proste ľudkovia, vystúpili a konec. Fajka hasla. Mama hovorila, že keď išli tých 5 dní zo Seredi sem,
bol narvaný vagón, ona bola v pokročilom tehotenstve a jej na bruchu ležala nejaká dievčina, ale sa bála pohnúť celý ten čas. Tu som sa narodil. Úplne ma šokovalo, a keď sme vošli do toho domu a pýtal som sa ľudí, či vedia, kde bývajú, tak mi povedali, že nevedia. Si neviem predstaviť, že by som niekde žil a história toho miesta by bola cudzia. Moja mama, keď som sa narodil, tak nebola tam detská postielka, tak ma uložila do nejakej krabice a tam som vlastne strávil tie prvé týždne a možno aj tie 2,5 mesiaca až do oslobodenia Terezína. Väčšina ľudí má asi inú predstavu o svojom rodisku. Moja mama tu nebola nikdy v živote. Od vojny. Môj brat Egon tu bol raz so mnou.